Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v úžasnom prostredí. Cool Combat. Používame jazyk Python. V tomto videu si ukážeme lekciu Armádny tréning. Zhromaždi armádu. Ciele. Vyhraj hru. Vytvor dvoch prežúvavcov, dvoch vrhačov, vojakov aj lukostrelcov. Na riadku 2 vytvárame hrdinu. Táto metóda SpawnHeroXY má 3 argumenty. Meno hrdinu, to je reťazec. Stĺpec, kde sa zobrazí, a riadok, kde sa zobrazí. Na riadku 3 pridávame cieľ hry, ktorým bude poraziť všetkých nepriateľov. Začíname vytvárať ďalšie prvky hry. Takže nevytvoríme plot, ale prežúvavca. Majú byť dvaja. Zmeníme len stĺpec 26. Teraz pridáme dvoch vrhačov. Opäť zmeníme stĺpec. Ešte jedného vrhača. Toho dáme na 46. Dvoch vojakov. Stále meníme len ten prvý parameter, ktorý určuje typ, a potom súradnice. To už by bol v lese. Dáme 56. A mal by sa zmestiť ešte aj na 66. A dvoch lukostrelcov. A tým zmeníme riadok. Posledného lukostrelca dáme na riadok 30. Čím by sa prekrývali, takže zvýšime to na 40. Otestujeme. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili vytvárať príslušníkov našej armády, lukostrelcov, vojakov, vrhačov aj súperov prežúvavcov.